všetká odpadová voda vyteká do Kyjovského potoka a smeruje okolo obce Nižných Rušov do recipientu Ondavy. A Ondava pokračuje až do Maďarska. Tu je vyhlásený mimoriadny stav, ja nechápem, prečo vláda nekonala. No chápem to, urobila to len ako gesto vo volebnej kampani. Stojíme na mieste, kde teda môžeme veľmi ľahko vidieť, ako špinavé toky pochádzajúce z producentov tutajšieho regiónu, ktorý teda dostal úplne zaslúženie názov trojuholník smrti, ústia do tohto odkaliska Moša. Čo môže byť zdravšie ako les?